Zuzi, dnes si pripadám, že sme také maličké, takí trpaslíkovia záhradní, ale to len preto, že sme tu pri týchto vysokých, krásnych stromoch, ktoré určite majú svoje opodstatnenie v záhrade a ja sa ťa pýtam, aké? Stromy majú veľký význam v záhradách. Nebavíme sa teraz o lúkach alebo o lesoch, ale o dvoroch, o záhradách. A tam vlastne stromy vytvárajú kostru celého priestoru. Je veľmi dôležité, aby sme dbali pri vytváraní záhrady alebo dotváraní, aby v tej záhrade boli všetky etáže zastúpené. Teda etáž bylinná, kríková, aj stromová. Čiže akoby také poschodia, také vrstvy? Tú etáž môžeme ponímať ako výškové skupiny. Tá najnižšia je bylina, tu najviac vnímame v textúre, štruktúre. Tá krova ohraničuje priestor, pretože je vo výške očí, ale tie stromy sú nad vlastne hlavami, nad očami. Tam naozaj možno nevnímame, ako vyzerá ten list, aké sú detaily tej rastliny. Napriek tomu sú asi najpodstatnejšie, pretože tie stromy vytvárajú to bezpečie. Áno, nejaké také ohraničenie, také, že máš pocit, že si tam tak akoby schovaná, že ti je tak dobré, hej? Väčšina ľudí sa cíti najlepšie, ak má niečo nad hlavou, niečo, čo vytvára naozaj nejakú kulisu a to vytvára ten priestor, ktorý dáva pocit domova a toho bezpečia. A presne to je ten kľúč, že vlastne musia byť zastúpené tie etáže. Tá miera zastúpenia už je individuálna. Samozrejme, závisí to od štýlu aj od možností. Ale stĺpovité stromy nám núkajú veľa možností, aj v malých záhradách. Pri výbere stromov je dôležité myslieť na to, že si zakúpili svoj pozemok v metroch štvorcových, ale nie v kubíkoch. Takže výhovorky, že ale je to veľký strom, vysoký, nemám toľko miesta, hore máme. Takže treba to využiť. No, ty si tu priniesla niekoľko akoby druhov a vidím, že teda je ich viac, ako som si myslela, týchto stĺpovitých stromov. To si nejak zastrihávala, Zuzi, aby boli také pekné? A práve, že som nedoniesla veľa. Je ich o mnoho viac a nie, nestrihala som ich. Tieto stĺpovité stromy sa vyznačujú tým, že rastú stĺpovito, bez strihania. Sú štíhle, úzké, nevytvárajú výhonky, ktoré vlastne by išli bokom do priestoru. Perfektné. Môžeme ich rozdeliť na dve skupiny. Jedny sú vždy zelené a druhé sú listnaté, alebo teda opadavé. Rozumiem. Listnaté neznamená, že sú opadavé, ale tieto sú. Áno. Takže z tých vždy zelených sú asi najobľúbenejšie a môžem povedať, že asi aj najštíhlejšie. Tys stĺpovitý. Tých tysov je strašne veľa druhov, ale tieto naozaj, ako vidíte, rastú tie konáriky spriamene a bez strihania budú veľmi úzke aj v dospelosti. Aj keď dosiahnu výšku 4 až 5 metrov, budú stále v priemere nie je viac ako meter, 80 cm priemer je asi tak bežný. Ale ty si stĺpovité rastú veľmi pomaličky a s tým treba rátať. Takže sú to kostrové dreviny. A potom ďalší vždy zelený druh je cyprúštek. Týchto najznámejšie druhy sú pyramidalis a totem. Totem je trošku finančne možno náročnejší, ale v dospelosti stojí za to. Stojí za to. Áno, v dospelosti vytvára kompaktnejšiu, pustejšiu tú textúru. Podstatne rýchlejšie rastie než tysy. A ideme do tých druhých. Áno, tie listnaté, stĺpovité stromy, tých je naozaj neúrekom. Rada by som poukázala na ambrovník stĺpovitý, ktorý naozaj v jesennom období je očarujúci. Ale podstatné je pri všetkých zafarbeniach jesenných, pri listnatých stromoch, aby tá rastlinka dostala dostatočné slnečné svetlo. Ináč to zafarbenie je menej viditeľné. A tu vidíme na to dobrý príklad. Inak si ma prekvapila, že ginko môže byť stĺpovité. To som akože vôbec netušila. Je to ginko Eiffel, niečo medzi stĺpovitým. Trošku ide tak do tých bokov, že? Áno, vlastne má to taký úzky kuželovitý tvar. Úžasné. Potom veľmi krásne stromy sú liliodendróny. Áno, ten je nádherný. Tieto tiež poznáme ako košaté, obrovské stromy. Naozaj tie už dávajú aj tieň. Áno. Ale tento rastie spriamene a na jeseň, ak dostane dostatok slnečného svetla, tak sa zafarbuje do nádhernej žltej farby. Krásne. A potom ešte by som spomenula stĺpovité stromy také, ktoré kvitnú. A to je napríklad Prunus amanogava. Je to okrasná čerešňa, ktorá vlastne má listy čerešne, má kvety čerešne, ale nemá plody čerešne, ale naozaj vytvára na jar krásne zakvitnutý stĺp. To môže byť nádherné.
A ešte by som spomenula možno laburnum, Toto vzadu to najvyššie, čo tu máme. Áno, to najvyššie. Je to vlastne zlatý dážď, ale nie je to správne pomenovanie, ale takto poznajú ľudia. Vytvára to na jar obrovské žlté strapce kvetov. Nie všetky labúrna samozrejme rastú spriamene, ale podruh Yellow Rocket rastie spriamene a je to vlastne úzký strom. Mňa by zaujímalo toto, Zuzka, čo máš pri sebe. Toto je Carpinus. Rastie tiež veľmi spriamene. V dospelosti má taký veľmi úzky vajcovitý tvar. Stĺpovité stromy môžu byť zdola vetvené, ako tu vidíme. Áno. A stĺpovité stromy môžu byť aj na kmienku. Takže vlastne môžeme s tými kmienkovými stĺpovitými stromami si ešte dožičiť viac priestoru na ploche. Tým pádom, že vlastne tú hmotu zelene posunieme nad hlavu úplne. Vo výške očí a dole budeme mať len kmeň a tým pádom ešte je možná ďalšia etáž vysadiť nejaké nízke kríky alebo bylinky. Už vieme, že je dôležité mať na svojej záhradke tzv. Vrstvy alebo etáže a že nám to spríjemní ten pocit, ako sa tam cítime a to je veľmi podstatné. Takže ti veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem.